Zdravím ľudia, tu je Marta Ziska a hra Dead by Daylight, určite tu máme ten Lurking Stripes event, o ktorom som hovoril. A do toho aj prišiel rovno kód za 130 000 bloodwebov a ten kód je VK130UP, mali by sme dostať 130 000 bloodwebov. Neviem ani odkiaľ sa to vzalo, zrazu to prišlo, ja som to popravde čakal, až príde ten event, že nám niečo dajú. Bál som sa, že nebude nič, ale je, paráda. Tak to môžete hneď využiť, kým to zomrie. Myslím si, že tento kód vydrží minimálne týždeň alebo koľko. A mne nezabudnite dať like, komentár a hlavne odber, budem vám za to naozaj veľmi vďačný. Nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.